Priatelia, ako ste na tom s prezutím svojho auta do letných pneumatík? Ani vy ste to ešte nestihli. Tým zimným však už toto obdobie veľmi neprospieva a tak už pred nejakým týždňom nastúpili do vedenia letné. A verte tomu, že v technológiách rozhodne nezaostávajú. Presvedčil som sa o tom pri gumených novinkách z dielne známeho Goodyearu, pri ktorých inžinieri dokázali opäť znížiť brzdnú dráhu a zlepšiť manévrovateľnosť auta. Novú pneumatiku Eagle F1 Asymmetric 3 popisujú predovšetkým technológie, ktoré sa dajú rozdeliť do troch oblastí. Má inovácie nielen v dezene, ale tak ako v zmesi a takisto aj v konštrukcii pneumatiky. Pneumatika musí byť v prvom rade bezpečná. Z tohto pohľadu je tak veľmi dôležitým parametrom brzdná dráha. A tu sa vývojárom z Goodyearu podarilo skrátiť práve prostredníctvom technológie Active Braking. Je uložená v centrálnych rebrách a spočíva v tom, že jednotlivé bloky pri prudkom brzdení zväčšujú svoj objem, tým pádom zväčšujú svoju kontaktnú plochu s vozovkou a tým pádom sa skracuje brzdná dráha. Nemenej dôležitým faktorom je tiež to, aby mala pneumatika dobrú trakciu na suchej, ako aj na mokrej vozovke. Pri pneumatikách Eagle F1 Asymmetric 3 k tomu dopomáha technológia Grip Booster, v rámci ktorej výrobca stavil na nový materiál. Je to absolútne nová zmes s inovatívnym použitím prírodnej živice. Má oveľa lepšiu príľnavosť a dá sa povedať, tá zmes alebo pneumatika lepšie kopíruje terén. Pevnejšiu a zároveň ľahšiu konštrukciu pneumatiky Eagle F1 Asymmetric 3 prináša technológia Reinforced Construction, ktorá sa skladá z viacerých vrstiev. Pod dezénom je špeciálna poddezénová zmes, ktorá nám zabezpečuje tuhosť celkového dezénu a takisto tuhosť pneumatiky, čo nám zabezpečuje lepšiu stabilitu a lepšiu ovládateľnosť. Pod touto zmesou sa nachádza chladiaca vrstva, tzv. UHP Cool Cushion Layer, ktorá zabezpečuje to, aby sa pneumatika neprehrievala, čo prispieva k zlepšeniu jej vlastností. Čím sa pneumatika viacej prehrieva, tým má samozrejme nižšiu životnosť a vyšší valivý odpor, tým pádom aj vyššiu spotrebu. A tá životnosť sa zhruba predĺžila pneumatiky oproti predchodcovi Eagle F1 Asymmetric 2 zhruba o 30%. Technológia Reinforced Construction prináša vylepšenie aj pre nárazníkové pásy, ktoré držia pneumatiku pokope. Výrobca použil nové materiály, ktoré sú ľahšie, pevnejšie a majú menší priemer. Tým sa vylepšuje samotná ovládateľnosť pneumatiky, pretože všetky komponenty sú bližšie ku ceste. Kým sa však pneumatika Eagle F1 Asymmetric 3 dostane do sériovej výroby, musí si prejsť dôkladným otestovaním. Celý vývoj bol zastrešený 400 špecialistami. Testovalo sa zhruba 5000 krát, z toho 1200 krát na okruhoch. Najazdilo sa zhruba 330 000 kilometrov a celkový vývoj trval zhruba 24 mesiacov, čiže 2 roky. Nová letná pneumatika je teda na svete a určite pri nej zaujme, aký inovatívny prístup si zvolili inžinieri z Goodyearu, keďže na výrobu rôznych modelov pneumatík už nejaký ten čas využívajú suroviny z rastlinnej ríše. Ako využívanie rýžových šupiek na výrobu siliky, potom využívanie rastlinných olejov, v tomto prípade je to využívanie prírodnej živice z borovice. Týmto ekologickým smerom by sa mala uberať aj ďalšia budúcnosť v Goodyeare. Vývojári tak majú zrejme už teraz nachystané množstvo inovácií, ktorými nás prekvapia v ďalšom období.